Zdravím všetkých milovníkov rýchlych aut. Dnes sa pozrieme na Larryho Club Sport a Marekov Megane RS Trophy. Ktorý z nich si odniesie domov víťazstvo? Na to sa pozrieme v tomto videu. Som naozaj rád, že sa dnes môžeme pustiť do porovnania týchto dvoch ikon z toho sveta hotečov. Na jednej strane máme Golf GTI Club Sport, takže nie len tak obyčajný Golf GTI. A na druhej strane máme Megane RS Trophy, takže tiež neobyčajný Megane RS. Obaja sú predstavitelia toho najlepšieho, čo tieto dnešné športové hatchbacky ponúkajú, pričom každý z nich má svoj vlastný charakter a prístup k tomu výkonu. Keď sa bližšie pozrieme na ten charakter toho Club Sportu, tak je to stále GTI. Znamená to, že stále máme ten ideálny pomer medzi tou zábavou, každodenným používaním. V Larryho prípade to auto používa iba na to víkendové používanie a zadieranie diferenciálov. Každopádne toto nie je lokálne GTI z vášho okolia, ktoré má upravené Pops & Banks tak, že vám povyráža okná o polnoci a budete si myslieť, že vonku je tretia svetová vojna. Toto je Club Sport. Takže naozaj inžinieri z Nemecka sa s týmto autom vyhrali tak, aby fungovalo a malo aj tu nejakú svoju možno zberateľskú hodnotu pribúdajúcim vekom. Na druhej strane máme divíziu Renault Sport, ktorá si získala reputáciu vytváraním tých najlepších hotečov vďaka svojmu výkonu, ale najmä tej precíznosti na tej trati, takže Renault Sport je synonymum pre športové autá s tým francúzským šarmom a tou technickou briliantnosťou a dneska si tieto dva autá porovnáme A uvidíme, čo dokážu na rovinke. Pod kapotou Golfu teda nájdeme absolútne sériovom stave 2-litrový turbomotor, štvorvalec s výkonom 265 koní a 350 Nm a s overboostom až 290 koní. Tieto autá ale na brzde kľudne majú aj 300 koní, čo nie je nič neznáme. Výkon sa prenáša pomocou 6-stupňovej dvojspojkovej automatickej prevodovky so samosvorným diferenciálom len na predné kolesá. Čo sa týka váhy tohoto auta, dostávame sa na nejakých 1370 kg. Oproti teda klasickému GTI, Club Sport disponuje zvýšeným výkonom, upraveným podvozkom, inými nárazníkmi, iným krídlom a iným difúzorom. Čo sa týka interiéru, je tam kombinácia Alcantary a možnosť škrupinových sedadiel, ako je to aj v Larryho prípade. Megane RS poháňa 1,8 litrový turbomotor štvorvalec s výkonom 300 koní a 420 Nm, ktorý je prenášaný na cestu 6-stupňovou dvojspojkovou automatickou EDC prevodovkou na predné kolesá. Čo sa týka váhy tohoto auta, dostávame sa na nejakých 1400 kg. Základnými rozdielmi teda oproti klasickému RS modelu je tento Trophy iným tým, že má zvýšený výkon, upravený podvozok, takže tuší, ostrejšie riadenie, ešte viac traťovo orientované auto. Čo sa týka interiéru, pár špeciálnych dizajnových prvkov vrátane červených akcentov a možnosťou voliteľných športových sedadiel Recaro s Alcantarou. Dosť bolo zdržiavania, poďme sa pozrieť na samotné zrýchlenie oboch aut na 300 metrov plus zrýchlenie z 0 na 100. Najprv si poďme vypočuť, ako tieto autá znejú.
V našom prvom teste si zmeráme zrýchlenia z 0 na 100 a následne 310 metrov zo statického štartu. A teraz aj k nejakým číslam. Z 0 na 100 nám to Megane RS zvládol za 6,57 sekundy a 310 metrov za 12,59 sekundy. Poďme sa pozrieť, ako toto zvládne Club Sport. Club Sport nám z miesta 310 metrov prekonal za 11,98 sekundy a z 0 na 100 to dal za 5,77 sekundy. Teraz sa pozrieme na drag race alebo zrýchlenie z miesta a oba autá sa postavia vedľa seba. Drag race máme za sebou a Club Sport si odnáša výhru so signifikantným náskokom. Poďme sa pozrieť na rolling race. Ako aj v drag race, tak aj v rolling race si bere Club Sport víťazstvo. Môžeme ale konštatovať, že pre Megane RS bol rolling race prívetivejší. Dokonca si na začiatku vytvoril jemný náskok, ktorý ale Golf okamžite zvrátil. Ja veľmi pekne ďakujem obom chalanom, Michalovi na Golfe a Marekovi na Megane, že do tohto videa išli a že sme si takto spoločne mohli poriadne porovnať tieto dva autá na zrýchlení. Ďakujem veľmi pekne za túto možnosť a my sa vidíme na budúce v ďalšom videu a s ďalšími zaujímavými autami. Ak by ste mali záujem, kontaktujte ma na Instagrame alebo na e-maily, ktorý prikladám do popisu tohoto videa aj nakoniec titulkov a spoločne si môžeme vyskúšať ďalšie porovnávania. Majte sa, na budúce.